s Čachom a Lunterom. Pre Dominika Riečického len druhý reprezentačný duel, ale o to viac mu budeme držať palce. Zápas Slovensko-Dánsko sa začalo. Slovensko-Dánsko aj preto hovoríme náš tým ako prvý, lebo je vedený ako domáci. Je to náš jediný duel na nemeckom pohári, kde... Ťažká prihrávka Rosandičovi, ale tento zvládol, môžeme sa rozostaviť. Pekné obtočenie sa okuliara, ešte možnosť na dorážku, v zápätí aj Tamáši z backendu. Udržali sme puk. Michal Beno videl, že máme dvoch hráčov bradánko, a tu ešte raz tá šanca Olivera okuliara s dorážkou Alexa Tamášiho. Pane, veľa času mal Oliver okuliar na to, aby sa mohol otočiť a ísť do forehandového zakončenia. Tem 1, Dani Majust. Svojho jediného strelca v zostave aj dnes. Tima Blichfelda. Z nášho týmu je tam Rosandič, ale pozrime sa teraz na prečíslenie Dánov, ktorí otvárajú skóre. Ukážkovo to vykombinovala dvojica Poulsen From. Práve Matias From prekonal Riečického, ktorý ale v tej chvíli bol naozaj už úplne inde. To prečíslenie bolo vykombinované naozaj ukážkovo, bez šance zasiahnuť na našej strane. A chyba sa stala o mnoho skôr. No, veľká škoda, že reklamný break nám zobral tú paru a po jednoduchom vyhodení vlastného obraného pásma tam zostali dvaja Dáni úplne sami. Dokázali ten puk skrotiť a táto kombinácia, to nemá rád žiadny brankár, keď idú na ňo. V podstate dvaja, keďže už tam boli sami pred Dominikom Riečickým. No škoda, pretože toto bola jediná normálna šanca, ktorú Dáni mali do týchto chvíľ. A boj Mudrák sa okamžite snaží získať puk späť, čo sa mu proti Ogordovi aj podarilo, ale dánska príležitosť na zakončenie a je to 2-0. Obrovský tlak na našu branku vytvorili Dáni. Musíme im dať za to veľký kredit, pretože už sa zdalo, že myslím, opäť Mudrák tam bol v dobrom súboji, že to najväčšie nebezpečenstvo bude zažehnané, ale nestalo sa tak. A boli to Dáni, ktorí sa dostali k ďalšej dorážke a ich kapitán Morten Poulsen si pripisuje druhý bod v zápase. To mohlo byť 1-1, je 0-2. Break našich dvoch proti jednému sme nezakončili a naopak potom sa dostali Dáni do nášho obranného pásma. Tu musíme byť dôraznejší. Tam tá dorážka jednoducho nemôže byť naviackrát pre súpera. A aj keď sme tam opticky boli, tak vždy ten puk si našiel tú dánsku, okay, respektíve dánsky hráč si vedel nájsť puk a nie my. V tomto území musíme byť jednoducho dôraznejší. Áno, bol to napokon Patrik Majer, kto znepríjemňoval tú prvú dorážku, ale potom áno, pomedzi Čacha a Mudráka sa k puku dostal dánsky kapitán. Ron dobre zaviezol puk do pásma a pozrite sa, z ideálnej pozície vlastne zakončoval, myslím, že Patrik Björkstrand. Stadial si Dáni vypracovali najväčšiu šancu po individuálnom prieniku. Veľmi, veľmi ľahko sa dostali teraz Dáni do útočného pásma, aj keď sme bránili v troch, pretože ten náš štvrtý hráč vysoko napadal a bol prehraný jednou prihrávkou. A traja Dáni, 3-0. Traja Dáni zrazu v našom obranom pásme, pritom tá situácia absolútne nevyzerala, že by mohla byť nebezpečná. Tam určite v strednom pásme vypustené súboje, ktoré dostali až do gólového zakončenia Christiana Jensena. Stredné pásmo robí hru. Akýkoľvek prehratý súboj, ktorý je v rovnovážnom stave, môže viesť k šanci jednoho či druhého, ale teraz Dáni ukázali, aké jednoduché a pekné to môže byť. Viete, čo máte urobiť a dokážete super a prehrať v tých súbojoch najmä. Boli sme pozadu. No ale všetko to začalo pri mantineli, v strednom pásme. Situácia dvoch proti dvom a prehratý súboj a hneď otočenie hry z dánskej strany. Bučková strela zachytená vlastne Faškom Rudášom. Koch tam posunul a je predsa len je tu gólový zásah, ktorým znižujeme na 1-3. William Čacho zrejme tečoval.
Nastrelenie od modrej čiary, z podstatne väčších príležitostí sa nám skorovať nepodarilo. Teraz prišiel ten puk nastrelený možno už len tak zo zúfalstva, ale dobrý teč. A najmä sme pokračovali v tej aktivite z tých predošlých striedaní. Ani reklamná prestávka nás teraz nepribrzdila, dokázali sme ten puk udržať v pásme. Ako jednoducho to niekedy vyzerá, keď nevymýšľame, dobre tečujeme, cloníme a najmä smerujeme do bránky. Potom sa nám to aj vráti, ako v tomto prípade Vilovi Čachovi a znižujeme. Tyč. Hravka jemne tečovaná. Priestor sa otvára pre Grmana, ktorý využíva ešte Pominicha, ktorý to teraz trafil nádherne. Daniel Pominich, kontaktný gól. A už je to veselšie. Veľmi dobrá práca Mária Grmana, ktorý ten puk vyviezol, videl ten priestor, využil ho, korčuloval cez celé stredné pásmo. Z osikoziska ho poslal na Daniela Pominicha. A ten, ako pravák z pravej strany, so 78 na drese nemohol trafiť lepšie. Aj to, že Mário Grman prekorčuloval. Áno, pokračoval v tej akcii, nezastal po prihrávke po Minichovi. Práve Mário Grman dal šancu po Minichovi skorovať. V ideálnom čase ešte naozaj načasované to prekorčulovanie. Aj samozrejme po Minichova strela. Doplnil ich Rosandič a Lunter. Lunter si našiel streleckú pozíciu a je vyrovnané 3-3. Mario Lunter a jeho trpezlivá práca s pukom vytiahol sa od mantinelu až do streleckej pozície. Gól, ktorý prišiel, je ale úplne prirodzeným vyvrcholením toho, čo sa dialo na ľade posledných minimálne 10 minút. Je to zároveň odpoveď na otázku, či sa to dá vydržať, no nedá. Pokiaľ ste tak pasívni, respektíve nemáte puk na vlastnej hokejke a ste pod tlakom, tak zákonite musíte inkasovať a na našu radosť. Opäť veľmi dobrá práca Viliama Čacha pred brankovom priestore, ale áno, Mario Lunter tam pravdepodobne, ťažko povedať, či on, alebo Lásen bol ten, kto tečoval ten puk. Po veľkej rýchlosti k tomu zakončeniu prišlo, bolo to ťažká pozícia pre Pominicha. From je rýchly a rozhoduje. Nedáš, dostaneš v učebnicovej podobe. A Matias From, asi jeden z najnebezpečnejších, ale určite najrýchlejší dánsky útočník, nás teraz vycvičil a predviedol, ako sa má využiť ten priestor pri hre troch proti trom. No aby sme v tých paradoxoch pokračovali, hovorili sme o tom, že môžeme vyhrať tento zápas za 3 body a napokon máme len jeden jediný, ktorý je naozaj primálo na vzhľadom na priebeh duelu. Ale From to spravil naozaj excelentne. Práve Alex Tamaši, ktorý mal už tú jednu dĺžku za sebou pri tej akcii, ktorú zakončoval Daniel Fominich, bol v tej nezavidenia hodnej pozícii proti Fromovi, ktorý bol rozkorčulovaný a jednoducho mu nedal šancu a nedal šancu ani Dominikovi Riečickému.